Mali by sme sa spoločne snažiť na to, aby sme u nás posilňovali demokratické mechanizmy otvorenej spoločnosti, pretože to je najlepšou zárukou nielen proti vonkajším nepriateľom, ale aj proti tým krízam, ktoré si dokážeme vyrobiť my sami. Mali by sme sa spoločne snažiť na to, aby sme u nás posilňovali demokratické mechanizmy otvorenej spoločnosti. V prírode platí vlastne základný zákon je rovnováha, nie otvorenosť. To znamená, ty potrebuješ rovnováhu. Potrebuješ dokonca aj určité hranice, že odtiaľ potiaľ. Preto máš na dverách zámku, hej? Zaujímavé, keď sme takí otvorení a musíme mať čoraz viac vlastne bezpečnostných zariadení, keď sme takí otvorení. Ale nezabúdajme, že zákon v prírode je voda a oheň vo vyrovnanom pomere. Takže otvorenosť a ochrana, a teda istým spôsobom aj uzavretosť, by mali byť každý medveď, keď chce vychovať vlastne svoje deti, musí si tú noru strážiť. Každý vlastne vtáčik, keď chce zniesť potomstvo, musí si dať nie do otvorenej spoločnosti mačke urobiť hniezdo na pôde, hej. On musí si dať vysoko, aby tá mačka nevyšla za ním, aby on mohol vlastne to dieťa nakrmiť. Takže v podstate rovnováha je v prírode zákon, nie otvorenosť je zákon. Niekedy vás vysoká inteligencia a vysoký prístup k informáciám dovedie k hlúpejším výsledkom, k horším rozhodnutiam, ako sú rozhodnutia jednoduchého primitívneho človeka.